Len dva body v sobotu chýbali nášmu Paťovi Burimu do prvenstva. V celkovo 20 jazdách nazbieral postupne 12 bodov, čo nakoniec žiaľ stačilo len na nepopulárnu zemiakovú medailu. V sobotu sa v Žarnovici konalo 5. kolo z celkových 8 majstrovstiev Českej republiky juniorov do 21 rokov. Preteky dopadli veľmi dobre, myslím si, škoda toho jedného bodu, kde by som išiel rozjazd o druhé miesto, takto som štvrtý. Mám medailu síce len zemiakovú, ale spokojnosť je, myslím si, dosť veľká. No. Chcel som sa rozlúčiť solidne s juniorským vekom v Žarnovici, bol to môj posledný juniorský pretek tu na domácej dráhe a myslím si, že som sa celkom dobre rozlúčil. Pravím, som spokojný a dúfam, že ľuďom sa páčilo. V sobotu pod slovenskou vlajkou štartovali ešte ďalší dvaja naši mladí jazdci, Michal Tomka a Janko Mihálik. Z 13 jazdcov skončili na 10. a 11. mieste. Michal nazbieral 7 bodov a Janko 5. No, som veľmi rád, že mám toľko bodov, koľko mám. No, boli to moje prvé preteky, ale snažil som sa ísť čo najlepšie. Tie začiatky neboli celkom dobré, ale pomaličky to išlo stále lepšie a lepšie. V podstate dobre, až na možno jednu chybu v rozjazde a druhú, že som tam roztrhol tú pásku, to mohli byť 2-3 bodíky, ktoré sú cenné v tejto juniorke, ale ináč myslím, že to bolo dobré. Už som aj vládal viac ako predtým, som mal problémy so silou, dneska nie, tak ja si myslím, ja som spokojný. Na to všetko ich tréner nešetril chválou, či už za samotné preteky, ale aj za celkovú výkonnosť. Prekvapil ma Janko Mihálik, prešiel na iný typ motora, jazdí teraz Javu a zdá sa, že to prinieslo veľa kladov, pretože dokáže jazdiť tú lajnu, dokážal vliesť pod jazdca za jazdy, dokázal ho vnútri predbehnúť. Super, spokojný som s ním. Všetkým som samozrejme pogratuloval. Paťo urobil dneska 12 bodov, takmer stupeň víťazov. Treba vylepšiť samozrejme, vždy je čo vylepšovať. Sú majstri sveta a stále majú čo vylepšovať a títo naši duplom. Takže len jazdiť ďalej a si myslím, že tie výsledky budú čím ďalej lepšie. Prekvapil ma aj Miša Tomka. Škoda tých bodov, ktoré zbytočne zahodili, no ale žiaľ Bohu, aj to patrí k športu. Mišo pretrhol pásku, možno premotivovanosť, málo využíval ten stred dráhy, to sme si povedali, ale hovorím, to je len jazdenosťou a ďalšími jazdami tí chlapci porastú a myslím, že to má dobrý trend. V priebežnom poradí sa naši momentálne pohybujú na 5., 6., 7. mieste. Medaily si v sobotu odviezli české kluby. Na 3. mieste sa umiestnil z klubu Březolupy Patrik Mikel. Eduard Krčmáš z klubu Slaný sa postavil na 2. stupienok, no a sobotné preteky vyhral Zdeněk Holub z klubu Markéta. Tak dneska dobrý výsledek, dopadlo to tak, jak som jakoby doufal, že by to mohlo dopadnout dneska. S tím, že jakoby mám další bod do vedení průběžného a vidíme, jak se to bude vrbit dál, jakoby, protože přece jenom vedu o 5 bodů a ještě jsou 3 závody, což může být 5 bodů, může být hodně i málo. Uvidíme. Plochodrážny víkend sa ešte nekončí. Už v nedeľu sa na štadióne v Žarnovici odjazdí Česká prvá liga. Takisto ako dnes očakávame nielen českých pretekárov, budú tu aj naši 6-7 pretekári s našimi licenciami. Okrem toho samozrejme máme nejakých nemeckých jazdcov prihlásených a celkovo budú to jednoducho medzinárodné preteky.